Už o pár dní sa na obrazovky televízie Joj vracia obľúbená relácia V siedmom nebi. A tak má Vilo rozboril plné ruky práce. Popri tom však doma nezabúda na svojich najvernejších miláčikov. Okrem manželky má na starosti aj ich zverinec. Vilo spolu so svojou manželkou Sandrou sú milovníkmi zvierat. Doma majú aj vďaka ním poriadne veselo. Pozostáva zo šéfa svorky, to kocúr, skoro 10-ročný, ktorý šéfuje Rottweilerovi a Vlčiakovi. Už je sa veru o čo starať, my ako si manželia podelili starostlivosť o nich. A tak venčiť chodíme spolu, lebo vlastne tie naše zvieratá pomáhajú nám v tom, že sme pohyblivejší, že nás to tak nejako vyženie do prírody. Aj sa u rozborilovcov majú najlepšie práve zvieratá. Keby som bola zvieraťom, tak chcem byť v starostlivosti môjho muža. Ale to keby on sa nenapil, tak zvieratá musia mať vodu a vyčistené misky. To je jasné, ale reálne to vyzerá tak, že Sandra je šéfka domácnosti a ona rozdeľuje úlohy. No a mne dala zadanie, že proste staráš sa o zvieratá. Tentokrát vymenili svojich domácich maznáčikov za zvieratka z útulku a pozovali spolu s nimi pre pripravovaný kalendár slobody zvierat. To je Sandrina akcia. Ja som tu naozaj len akoby v podstate... Čo som tu? Ja som tu ako manžel. Model. Model to je v mojom prípade silné slovo. Už viac ako 10 rokov sa práve vďaka tomu žije týmto krásnym zvieratkám oveľa lepšie. Všetky tie kalendáre, ktoré sa potom predávajú, idú na pomoc pre slobodu zvierat. Erika Barkolová, televízia Joj.